No, takže týmto experimentom ideme teraz ukázať, koľko vody nám vytlačí z nádoby. Malý štoplík a vedľa neho Kinder vajce. My by sme mali dôjsť k záveru, že objem vytlačenej vody z nádoby súvisí s objemom telesa, ktoré do nej budeme ponárať. Objem vytlačenej vody budeme merať pomocou odmerného válca. Takže najprv si naplníme nádobu, po samý okraj, ako je tá výlevka. Výborne. Najprv do nej ponoríme štoplík a zistíme, koľko nám vytlačí vody. Výborne. Objem vytlačenej vody teraz odmeráme, takže prelejeme, áno, daj na lavicu, prelejeme tú vodu do odmerného válca. Výborne. Objem nami vytlačenej vody je 5 ml. Presne 5 ml. Výborne. Áno, to vyberieme, nevadí, že sa nám voda vylieva. A ten istý experiment teraz opakujeme pre prípad toho Kinder vajca. Čiže dolieme vodu po samý vrch, to nevadí, že nám to odteká. Z odmerného valca budeme musieť tiež vodu vyliať. Tak, to môžeš dať do tej kadičky, výborne. A ideme ponoriť celé vajíčko, ak máme povrch naliatú vodu. Musíš ho tam zatlačiť, lebo ono tým, že má vzduch v sebe, môžeš ho dať naližať to tak. Zatlačiť, lebo ono nám pláva tým, že je v ňom vzduch. Zatlačíme ho úplne celé, výborne. Chvíľku počkáme, nech stečie všetká voda. Výborne. Vybereme to Kinder vajíčko a ideme zmerať objem vytlačenej vody. Výborne, opäť prelieme do odmerného válca. Ďakujeme. Kinder vajíčko nám vytlačilo presne 18 ml vody. 18 ml vody. Takže štoplík nám vytlačil objem 5 ml vody a vajíčko nám vytlačilo 18 ml vody. Opýtam sa vás, viete mi podľa tohto, čo sme zrealizovali, teraz povedať, aký je objem tohto štoplíka? 5 ml vody. Aký je objem tohto Kinder vajíčka? 18 ml vody. Ďakujeme.